Myslím si, že táto knižnica je veľkým prínosom nielen pre školu, ale aj pre toto mesto, aj pre našu krajinu. Žiadna vysoká škola na Slovensku nemá takú knižnicu ako my. Každému sa snažím o knižnici hovoriť len samé pozitívne veci. Nemyslím to teraz v tom reklamnom zmysle, myslím to úprimne. This is a song about somebody else. So don't worry yourself, worry yourself. Veľmi sa mi páči vybavenosť knižnice, že má 3 poschodia, že je tu veľa kníh a človek si môže vybrať. Napríklad teraz sa nachádzame na terase Agostina Gemelliho a vôbec neviem, kto to bol, ale bol to istotne, to bol skvelý človek, veľmi vzdelaný a múdry. Je tu veľa ľudí, je tu kaviareň, je tu knihkupectvo. Sú tu pekné kreslá na sedenie, v ktorých sa príjemne sedí a rozpráva a trávi čas. Nerozumiem ľuďom, ktorí sem chodia, ale nevyužívajú všetky možnosti a priestory knižnice. Ja by som odporúčala všetkým študentom, aby tu trávili čas, aby sa tu stretávali s ľuďmi, s priateľmi, aby tu študovali, aby tu trávili pekné chvíle. A veľmi sa mi páči, že je tu mediálne centrum, ktoré je moderné a krásne a vybavené. Na druhej strane sa mi nepáči, že knižnica je otvorená tak krátko. Myslím si, že pre študentov, keď už máme také možnosti a takú vybavenú knižnicu, že by mala byť otvorená dlhšie a najmä počas skúškového obdobia a štátnicového obdobia, kedy sa obzvlášť študenti chcú učiť dlhšie. Páči sa mi, že je farebná, že je kreatívna, originálna, že nie je nudná a taká obyčajná, ale je neobyčajná. Som hrdá na to, že môžem študovať na tejto škole a na to, že máme takú skvelú knižnicu a skvelé možnosti. Odporúčam sem chodiť študovať každému.